Hej, okay, sme okay, si okay. To... Môže aranžovať výklad? Ikebanu. Ikebanu. No ináč tie kvety možno neboli až také. Keď toto teraz Miško dá, že kvety, uh-huh. Ja sa tu hodím cez tento stôl dole. Mišo, prosím. A vrátim sa hneď späť. Idem sa tie kvety opýtať? Hej. Pre srandu? Nebude toto... Ale Vlado, si dole okulé. Sám si si zadal počúvate, svoju Vlado, úlohu. Počkaj, ale poďme si chvíľu medliť ruky. Ty to tu riadiš. Tak mimo súťažne. Nie, dobre. Tak, Monika. Ale odsuňte to radšej. Ale nie, tam musí byť to, presne to musí byť. Daj to späť. Súvisí. Marian, prosím ťa, čo urobíš, ak to nebude pravda? Zoberiem tento pohár a vylej mu na hlavu. Pochváliť ťa nielen Michal, ale aj pán zvukár. Tak. On si podrží ten mikrofón. Trošičku potiahol figurkou v tvoj neprospech. Pochválen buď pán zvukár. Dobre, nebudeme sa takto blbo baviť, takáto nízka, no, tá, to nízka zábava nie presne, je pre nás. To je vôbec absolútne aj toto, na čo sa pýtať napríklad, že Monika nejako... Ako... Akokoľvek súvisia vaša práca... Skokan roka, Marian Čekov. Vaša práca s kvetmi? Marian, a ako prejdeš cestu? Späť? No ja som vám hovoril o tom, že keď by to bolo tak, ako to má byť, že to dá správne, čo nedá. Lebo to musí byť presne aranžerka kvetov, trebárs. Hej, alebo tak. Tak dostal áno teraz, čiže... Povedz aranžerka kvetov. Prečo aranžerka kvetov? Či to nie je náhodou to? Prečo? Nie, či s kvetmi súvisí práca, som sa opýtal. Nie, nesúvisí. A preto som to povedal, lebo som vedel, že to nie je, aby som ťa ušetril toho. Ja už Moniku tam... to teraz až mrzí, že to nerobí. Ja dokonca som čakal, že zmanipulujete s dramaturgiou a režiou, že pre túto chvíľu bude chvíľku. To by si videl ten skok.